na Bratislavský autosalón sa nám podarilo priniesť dva exkluzívne modely. V prvej rade by som chcel spomenúť slovenskú premiéru Octavia Scout, ktorú sme prezentovali na autosalóne v Ženeve. Je to taká outdoorový vrchol vlastne modelovej rady Octavia, kde to auto sa prezentuje v podstate vo veľmi obľúbenej verzii s tými najsilnejšími motormi. Na trh, na slovenský trh vlastne toto auto budeme môcť odprezentovať v septembri. Druhou novinkou, pre mňa veľmi potešujúcou, je, že sa nám podarilo do Bratislavy priniesť dizajnovú štúdiu Vision C, ktorá naozaj spojuje, alebo respektíve ukazuje taký dizajnový trend a v podstate takú dizajnovú budúcnosť značky Škoda. A zároveň nejakým spôsobom sa podarilo sklbiť taký športový kupé vzhľad s ekologickými motormi, pretože tento model v podstate spojuje 1.4 TSI motor, ktorý môže spaľovať jak benzín, tak zemný plyn. Spotreba Vision C sa pohybuje na úrovni 3,4 kg zemného plynu na 100 km. V podstate takéto auto produkuje 91 g CO2 na 100 km a v tejto kombinácii toto vozidlo splňuje emisné predpisy, ktoré budú platiť už až v roku 2020.